Takže máme tu dnes štvrtú časť, čo hrajem premiér. Minule ste videli, ako som dal 12600 elo. Takže dneska sa snažíme dostať do toho meču, kedy môžem postúpiť na 20 000. Takže súčite video a môžeme ísť na to. OK, to začínam hra. Som zvedavý, že či budem mať zase proti sebe nejakého cheatera, lebo som hral, že 5 hier. Z toho som mal, že 2 hry cheatera v hre. Takže akože naozaj som na to zvedavý. OK, takže typci banli Overpass a Ancient. To je akože, ešte to sú akože dobré mapy na ban. Tie moc akože nemám rád. Teda by som banol dobré Inferno Mirage. OK. A ten train som banol. Prosím, nech zabane ten train a ne Dust. Nice. Nenavidím train. Nice, dobre. Takže vyberal na tom Dust. Takže som moc rád. Ani mi nehovorte. Hej, ja teraz hrajem proti typkovi, čo som hral minulú hru. Proti tomuto. Tán je 1-ro. Nice. Začína nám. Long gas, najťažšia pozícia by som povedal na Duste. Nejaké info. Short. Dobre, tak som dostal. OK, takže je to asi short, som povedal. To typci ukazovali, že dobrá pozícia som videl. Video. Tam nemôžeme ísť. Áno, nice, pekne. Sa snažil typek urobiť frajera. Veď, tak robia títo typci. We don't have time, zase typek vie. Jak to ukradol? No dnes to musíme dať fakt. Nikto nepozerá short zase, keď hrajeme na celej mape, že dvaja. It's B. Asi. Si myslím, keď tam smokli dvere. Mid one. Tak to ma tam počkal. Typek 0 damage, ten... Čože? Ne, toto nelostol. Nice, kurica, nice. Go play default map. Let's go play train and Inferno. New overpass. Boost, hello. Dobre, pekne, kurica. Nice, kurica. Dobre, to teraz zahral. Porazí toho tam 1-ro. To je môj celoživotný nepriateľ. Čo robíte? One ramp. Can you shut up? Musím saveovať. Where? Akože nejaké info. Dobre, akože toho urobil pekne koso jednola. Nie, teraz ja mu poviem, I go behind him. Pozerajte. Nice. It's B. Pekne. Dobre, začíname už hrať, to sa mi páči. Dobre, tak toho som sa že nevšimol, že vôbec. One low. Poďme chlapci do toho. Vyhrali sme, pekne. Niekoľko sme... Aha, tak ja som dal iba 27. Dobre. Myslím, že som mu dal dosť viacej. Nevadí. Dobre. Pekne. Už nemá šancu plantnúť nikde. Má. Tak má. Dobre. Dobre, tak už skončil. It's A. Teraz na mne. Dobre, prdele. Nemôžem pušovať. Je puším. Pripájajú, odpájajú. Čo to ešte je možné dať? Úplne v pohode. Hey, info bro, you jump it on me. Ne. Typek zobral tú M-ku.
hlavne potrebujem poraziť toho táno jednaro. Aby vedel proste, čo je hra. Že ako tomu funguje toto. Don't push, bro. Pekne dobre, máme aj všetko. Smoky, no tak tento smoke. Typ si dostali teda riadny damage, podľa mňa. Ale pamäť teraz zostanú takže za 30. Lebo to nefunguje. Glock. Popušujú, jaj. Ako som to vedel, čo? Aj, jak som to vedel? Neviem hrávať takéto situácie. Takto sa to robí. Ja počkaj, mám až taký malý damage, OK, tak sa musím začať snažiť. Už čo iné nuly. Poďte sa teraz jak pikne. Ver, že to sem pikne. Nejeda. A som naučený už na toto. Musíme hovoriť, kde je? Kde je bomba, kde je? Viete, ale to proste nepomáha. Proste last boom. No you! Nestia utiec nič. Zle som to plantol. To musíte asi vyššie. Shit bomb. Čože? Áno. Zelený si ide bomby, neskutočné. Joj, ne. Tak to ma nechotne prekvapil. To som naozaj nečakal od neho. To bol smrad. No. Ukáž? Tak to asi nemku si kúpim. Teda pekne má tam nejaké potrubie, ale páči sa mi to. Jasné. Pohode, neboj, vieme. Boj sa, týpek nemusí plakať. Aha. Áno. Super. Uhrali to. Jasné. Pohode, vyhrajeme to. Takto sa to robí. B. Go B. Go tunnel. OK. Má traumu na celý život, chudačka. Jasné, vyhrali sme to v pohode. Jak to tam predo mňa už toto búchal, ten granátik. Som to tam cítil. Závidí proste, že som dal väčší damage. Ale bol ten tunnel. Čo som ho tam videl. Ale super. Posilka. Posilovňa. Né. Nevadí. Tak neviem, kam som tu trafil. Musíme ísť hrať. CS-ko, no nevyzeralo ako CS-ko. To vyzeralo ako spomalený Roblox. Počul. No. Jakže ho to nehitlo? Som držal tú myšku. No smutný som, no. No, dobré. One low. Som si na 120. Tak ne. We are pushing, bro. Kar. Som nemám moc rád. Neobľúbujem ho, ako sa hovorí. Ale jakže oni tam boli zase všetci? Pekne. Ja mal 100. To sa mal, čo som dal. No nič. Nevadí, vyhrávame. Vyhrali sme eco round, takže je to nice. Ale tá kukurica to poťahala. OK, nice. Akože toto... Neskutočné od hráča. Takéto skills som ani nedával. Naozaj. V živote. To sú až moc veľké skills. No ver, že poďme na to. Aha, v poriadku. Dole. Mohol nám ísť dozad.
Neviem, ako som nezabil. Nevadí. Nechcem chodiť moc na to Bčko, to je nebezpečné. No, don't go B. Mohol ho teraz ubiť. Mohol. Neurobím nič tam. Uvidíme ešte. Toľko flashov, že sa z toho až poserú. Áno. Dobre! One city, one side. Nechutná. Don't pick orange. To je debil ten kurica. Nevadí, nevadí. Takže sa vám video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Napíšte mi vaše niky, aby som sa vás mohol pridať a zahrajeme CS-ko.